Aj Trenčianska Teplá sa zapojila medzi obce, kde oslavujú fašiangy. Fašiangy 2019 sa konajú za účasti samozrejme našich domácich umeleckých telies, to je dýchová hudba Dobránka a folklórny súbor Teplanka. Ako hosťom tentokrát boli pozvaní duo M z Nemšovej. Fašianky Turice, veľká noc príde, kto nemá kožuška, zima mu bude, a preto som si ja ten kožušok dneska, aby mi nebolo zima, obliekla. Takže vážení hostia, vážení prítomní fašiangujúci, v mene obce Trenčianska Teplá vám chcem poďakovať, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste s nami stráviť dnešné sobotnejšie popoludnie, ktoré sa bude niesť duchu ľudových zvykov. Ešte nedávno sme odpratávali kopy snehu, čo nám pani zima nadelila. A prišiel čas, ktorý nám ohlasuje príchod jary, fašiangy, ktoré sú prechodom medzi zimným a jarným obdobím. Od dávnej minulosti sa spájajú s veselosťou, ľudovými zábavami, hodovaním a pitím. Tradícia fašiangových zvykov siaha do dávnej minulosti slovanských pohanských predkov. Zlučuje v sebe mnoho obyčajov, ktoré súviseli pravdepodobne s vyháňaním zimy, smrti a príchodom jary. Popolcovou, alebo ak chcete, aj škaredou stredou sa 6. marca začína pre kresťanov obdobie 40-dňového pôstu pred najvýznamnejšími kresťanskými sviatkami, Veľkou nocou, a končí sa Veľkým piatkom. Vážení občania, ja vás veľmi srdečne vítam na dnešnom stretnutí. Dúfam, že sa nám podarí spoločne zabaviť, oddychnúť a prijať toto obdobie tak, ako sa patrí. Nech sa páči, zabávajte sa, budeme tu spolu, prajem vám krásne podujatie a už mi tu na niekto nalieva, takže... Takže na zdravie ešte raz a nech žijú fašiangy. Všetko dobré do tohto roka. Fašiangy bez pochyby patria aj v našej obci medzi najdôležitejšie kultúrne podujatie, ku ktorým neodmysliteľne patrí aj sprievod masiek, o ktorý sa postarali naši teplanskí skauti v spolupráci s členmi občianskeho združenia Dobrý Dobrania. Pochválen buď Ježiš Kristus gazdina. Prišli sme k vám, fašiangová družina. Dovolíte fašiangovať? Dovolím, dovolím vám fašiangovať. Čak som sa celý rok na vás tešila. Nech sa páči. Nemáme čo jesti, musíme sa hore po dedine pliesti.
A tam hore pri komíne sedí niekto pri slanine. Choďte si ho dohnať a nám kúsok odrezať. Ak nám málo odrežete, hlboko sa porežete a budete banovať. No tak ja teda idem toho kocúra odohnať a možno tam niečo na tej povale pre vás aj nájdem. A keď pálenky pridáte, možno oženíte aj dceru. A keď by bolo vínka, možno oženíte aj syna. No tak to určite nalejem. Ulievajte. Takže tu na tá slanina. Na celý týden. A aj teda uliať? Aj uliať. Treba robiť všetko preto, aby sme potomkov mali. A aby Slováci nevymreli. Ale rodičia nechcú pochopiť, že to je na ich synoch a dievkách. A oni sú schopní a ochotní spustiť populačnú explóziu. Je to potvrdené i v ľudových pesničkách. Presvedčíme sa teraz. A hudba hraj. Všetkých vás pritúlim a nebudem sama. Tak Friško, ponáhľajte sa. Tak bežte s švihom rýchlo a pokúsom. Prvého poboskám, ostatným božtek dám. A potom si vyberiem, s ktorým sa vyspinkám. Hej, dievky z teplé, vydávať by sa chceli, teda boskávať by sa chceli. No ale my sme už bosky prislúbili inde. Tedy ste nechceli, keď by mi chceli. No, takže... Kašleme na vás a treba čo robiť? Gazdinu otravovať! Nech nám trošku dá. Toto je naše kapsičky. Gazdinka, šup, šup. Naša kapsa ubohá, všetko bere, čo kto dá. Ak nám nič nedáte, nám to kto spoznáte. Všetky vám z police popadajú a na marné kúsky sa roztryskajú. Ajajajaj. Gazdinka naša milá, ak nás radi máte, tak nám dá, čo dáte. Zoberieme všetko, dajte len. A čože vám ja chudobná vdova dám, keď ja nič nemám? Len toto tiež moje dve dievky. Ja nechceme! No teda, dievčence moje, tu máte, poponúkajte, dajte im do kapsičky čosi. Nech nás neohovárajú, nech sa... Čo sa patrí, aby sme v hambe nebohli. Aj voláku korunočku, na večernú tancovačku. No a komu? Jemu. Do kapsičky dievčence dajú. A komu mám tie peniažky dať na tú zábavu? Aj čertu. Tak tu nájde sa. Prepočítaj to. Dobre sa zabavte. Málo? Ešte? No tak. No, ale už dosť, už viac nemám. To už stačilo, to musím aj svojim dcerám nechať na výbavu. Trenčanská teplá a fašiangy tiež majú svoju tradíciu. Čo to pre vás znamená? Zišlo sa tu veľa ľudí? Príjemný dobrý deň vám prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali aj vy pozvanie a stretli sme sa tu na všetci pokope. Naozaj ma mimoriadne teší to, že ľudia prišli, že sme si s nimi mohla osobne stretnúť, porozprávať. Mnohí ma prvýkrát videli, bolo to veľmi milé. Skutočne sa mi veľmi páči, túto tradíciu budem zachovávať a poučíme sa a budeme ďalšie takéto aktivity počas celého roka ďalej organizovať.
Maďarské špeciality, či sú to klobásky, jaternice, krvavničky, tlačenky, aj sladké veci, alko, nealko, ktoré nám zastrešil pán, alebo teda rodina Richterová z Holiča, ktorých pravidelne voláme či už na hody, na Teplánsku májovú pohodu, ktorá nás najbližšie obdobie čaká. Takže sú osvedčení so svojimi špecialitami, takže každoročne na tieto väčšie akcie obce ich vždy pozývame. Aká si to maska, povedz ešte raz. Líška. Takže je to líška, krásne. Takže pani starostka odovzdá cenu pre líšku. Kto s tebou robil tento krásny úbor, povedz nám. Mama. Takže maminka robila, dobre. Takže poprosím znova pani starostku, aby odovzdala cenu. Kto ťa doňho obliekal? Olga. Olga, dobre, tak Olga. Tak poprosím znova pani starostku, nech sa páči. Poďakovať našim tohtoročným sponzorom, ktorí nám pomohli vlastne pri organizácii tejto akcii. Sú to potraviny MGE Plus, pán Jan Gazdík, pizzeria Uzaka, pani Eva Pastorková a taktiež by som chcela poďakovať občianskému združeniu Dobrý Dobrania, s ktorými sme začali v poslednej dobe veľmi dobre spolupracovať. No a samozrejme všetkým aj organizátorom, účinkujúcim a všetky, ktorí sa podielali na príprave tohto ročných fašiangov. Dieťa, kým dospelá si ty, Julia. Dievča z obrázku vidí, že stvorená si pre lásku. Čo si ty už dávno vedela, neviem. Pozrite sa na ten outfit a na tie nechty, ukáž tie nechty zelené krásne. No pozrite sa na to. No není to hodno vyhodnotenia? Tak poprosím pani starostku, aby odovzdala cenu. Sú tam klobáska, jaternice, oškvárky. Aj dieťa nakrmte poriadne. Padobný bosk. No manželský. Nech sa páči. Dobrý Dobrania, je to čert. Čert, ty nám určite niečo povieš. No, prispej niečím na tie naše fašiangy. Dobransko-Teplanské, alebo Teplansko-Dobranské? Ďakujem veľmi pekne za ocenenie a som rád, že sme sa tu všetci stretli a dúfam, že sa aj spolu stretneme. No, tak máme tu aspoň taký malý príspevok. Dobre, takže nech sa páči. Pani starostka odovzdáva cenu. Je tam aj klobáska, aj jalitko, aj oškvarky, aby vám chutilo. Takže na rok dúfam, že vás uvidíme zas, ale dúfam, že aj v nejakom inom potom outfite, nie v tomto istom, čo ste dnes prišli. Čo? Ďakujeme veľmi pekne.